Za Holičským zámkom 18. novembra pribudli nové stromy. Občianske združenie Porádek hor v sobotnejšie ráno doplnilo stromoradie v Gaštanovej aleji. Touto výsadbou ukončili projekt, ktorý trval 3 roky. V rámci projektu vysadilo toto občianske združenie približne 30 pagaštanov konských. Už tretím rokom občianske združenie Porádek hor vysadia historické gaštany za Holičským zámkom. Tento projekt je spolufinancovaný s Trnavským samosprávnym krajom vo výške 90%. Sme radi, že toto trojročné úsilie sme dnes v podstate završili, pretože tá gaštanová aleja za Holičským zámkom je vlastne už kompletne revitalizovaná. Vysadili sme zhruba 30 pagaštanov konských a dúfam, že budú občanom dobre slúžiť. Dnes sme vysadili presne 11 gaštanov, tam vzadu v časti Bažantnica, kde sme vlastne doplnili to staré stromoradie o nové 6-ročné gaštany.